Tak ďalšie také najčastejšie korektívne operácie napríklad v tvárovej chirurgii sú operácie nosa. Týkajú sa jak mäkkých častí nosa, tak aj skeletu. Pokiaľ robíme kompletný nos, skelet aj s mäkkými časťami, je ideálne to robiť v celkovej anestéze. Je to väčší komfort pre operatéra aj pre klienta. Mäkký nos niekedy sa dá zvládnuť aj v lokálnej anestéze, tiež po špeciálnej predoperačnej príprave. Rekonvalescencia po operáciách nosa väčšinou je tých 10-14 dní. Ak došlo k operáciám aj na skelete, tak sa nosí aj špeciálna dlaha. Ďalšími takými veľmi obľúbenými operáciami sú operácie horných viečok, niekedy spojené aj s dolnou blefaroblastikou, ktoré majú význam nielen z hľadiska estetického, ale aj medicínskeho. Keď je nadbytok kože na horných viečkach, poprípade sú poklesnuté, opuchnuté dolné viečka, oči sú viac zaťažované, hlavne keď pacient napríklad pracuje s počítačom alebo pracuje pri umelom svetle, ako my operatéri, prípadne má nočnú prácu. Takže naozaj má to význam aj z hľadiska medicínskeho, aj estetického, tie korektívne operácie na viečkach a tie sa samozrejme väčšinou robia v lokálnej anestéze. Ďalšou obľúbenou operáciou na tvári sú aj korektívne operácie ušníc. Tie sú skôr domenou mladších pacientov alebo adolescentov. Tie sa tiež prevádzajú v lokálnej anestéze, nie je nutná celková anestéza. Rekonvalescencia tam trvá väčšinou 2 až 3 týždne, podľa toho, koľko je nutné nosiť elastickú bandáž. To si určí chirurg podľa toho, aký náročný výkon na tej ušnici teda prevádzal.